Okýdaj ma pánové, pri škole, keď sme boli v klube s Jakubom, čo zdravím ťa, napísal si pod mať radi školu áno alebo nie, daj tam hlas. A napísal, zabudol si na zdochnutého potkána. Tak toto máš? Ten zdochnutý potkán, sme sa rozprávali o všeličom, o Robloxe, Chill Guy, mám ho aj vo friendoch. Včera sme hrali, proste, viete, hrali sme Roblox spolu a potom, keď sme boli v klube ešte vonku na dvore, tak normálne tam jedna výchoška povedala: ale tam je zdochnutý potkán, nechoďte, tam je nejaká choroba, kámo a Jakub. Môžeš šprint sa k tomu rozboja. 200 metrový príkaz a 20 metrov. Nebudeš sa ku mne priblížiť. Tak toto máš, Jakub. Dajte pozor, odber. Čus.